milí divadelní priatelia. Naša dnešná noc divadelná pomaliala do nového dňa. A ja vám v tejto chvíli chcem všetkým poďakovať, že ste s nami túto noc opäť raz strávili, už po piatýkrát, ako som povedala na javisku. Teším sa, že sme sa zišli v takom počte, teším sa, že sa spolu stretávame na predstaveniach v našom divadle. A myslím si, že v tejto chvíli je na mieste tá otázka, ktorá padla na javisku od diváka, ktorá prišla SMS-kou, že na čom fičíte? Ona síce bola asi moderátorom večera adresovaná, ale ja si dovolím povedať v tejto chvíli, že my všetci, celý kolektív divadla Jozefa Gregora Tajovského, fičíme na láske k divadlu. A ja verím, že ste to dnes všetci cítili a že to prepojenie, ten most medzi javiskom a hľadiskom fungoval dnes večer tak dobre, ako funguje po iné večeri, keď chodíte na naše bežné divadelné predstavenia. Lebo naozaj ten dnešný večer sme pripravili pre vás láskou, s iniciatívou a vložili sme do toho svoju energiu. Takže ešte raz vám všetkým prajem krásny, príjemný dobrý večer, pekný zvyšok dnešnej noci divadiel a teším sa na stretnutia v divadle v ďalších dňoch, mesiacoch, týždňoch. Teraz dodávam slovo umeleckému šéfovi divadla Jankovi Chalupkovi. Skrátka, fičíme na činoheráku. Ďakujem. Dnešný novembrový večer stojíme pri sviečkach a intenzívne si uvedomujeme potrebu svetla, tepla, tolerancie, láskavosti, lásk. Žijeme v dobe vyhrotenej, extrémnej, až násilnej. A to v širšom svetovom, európskom, aj domácom meri. Cítime, že naše hodnoty a istoty sa otriasajú. V takejto dobe môže byť práve umenie pojítkom s človečenstvom v nás. Umenie ako svetlo, umenie ako teplý plášť v chlade, umenie ako kompas v dobe tektonických zlomov. V dnešnú noc žiaria mnohé divadlá na Slovensku a v Európe, nezapadli tmou. Spája nás noc divadiel. Našu energiu vysielame nielen najbližším kolegom, ale aj kolegom v zahraničí, pričom myslíme aj na kolegov vo Francúzsku, v krajine, ktorá svetu i umeniu dáva obrovské množstvo podnetov a inšpirácií. Známy francúzsky básnik Jacques Prévert raz napísal: keď život dohrá, smrť utráca rekvizity. Aj po jeho živote už smrť upratala, ale jeho verše nepremohla. Zrejme preto, lebo sú plné lásky. Lásky k žene, milovanému Parížu, i k bežnému, každodennému životu nás všetkých. A tak sa naplnilo jeho tvrdenie, že nie je 5 alebo 6 divov sveta, ale len jeden. Láska. Tak ako je tma, absencia svetla, chlad, absencia tepla, tak nenávisť býva absenciou lásky. Umenie nám pomáha hľadať svetlo a vyplniť prázdne miesta v srdci. V dnešný večer sme počuli už zvonovú modlitbu k umeniu z úst 90-ročného jubilanta Andreja Mojžiša. Pristavme sa teda ešte v tento vzácny večer, túto vzácnu noc a vypočujme si inú modlitbu. Modlitbu autora Malého princa, Exupéryho, umenie malých krokov. Neprosím o zázrak, Pane, ale o silu pre všetný život. Nauč ma umeniu malých krokov. Sprav ma vynaliezavým a vynachádzavým, sprav ma sebaistým v správny čas. Obdar ma jednocitom, aby som dokázala odlíšiť prvoradé od druhoradé. Prosím o silu kázne a miery, aby som len tak nepreklzol životom a svoje dni si rozumne rozdelil. Aby som neprestala záblesky svetla a vrcholy a aby som si aspoň tu a tam našla čas na umelecký zážitok. Dovol mi utvrdiť sa v tom, že snívať o minulosti či budúcnosti mi nepomôže. Pomôž mi čo najlepšie zvládnuť to, čo je najbližšie. Pomôž mi pokladať práve prežívanú hodinu za najdôležitejšiu. Ochráň ma, prosím, pred naivnou vierou, že v živote musí ísť všetko hladko.
Daruj mi triezve poznanie, že ťažkosti, porážky, neúspechy a sklamania sú prirodzenou súčasťou života, že vďaka ním rastieme a dozrievame. Pripomínaj mi, že srdce sa často stavia proti rozumu. Pošli mi v pravej chvíli niekoho, kto má odvahu povedať mi pravdu s láskou. Chlieb každodenný daj mi pre telo i dušu, prejav tvojej lásky, priateľské echo a aspoň tu a tam náznak, že budem užitočný. Viem, že veľa problémov sa rieši nekonaním. Daj, aby som dokázal čakať. Nech vždy nechám teba i ostatných dohovoriť. To najdôležitejšie si človek nehovorí sám. To najdôležitejšie mu býva povedané. Ty vieš, ako veľmi potrebujem priateľstvo. Daj, aby som dorástol tejto najkrajšej, najťažšej, najriskantnejšej a najnežnejšej záležitosti sveta. Vnúkni mi pravú chvíľu a pravé miesto, kde môžem zanechať balíček dobra, slovami či bez slov. Chráň ma pred strachom, že by som mohol premárniť svoj život. Nedaj mi to, čo si želám, ale to, čo potrebujem. Nauč ma umeniu malých krokov. Takže na záver už len jedna veta. Nech žije divadlo, nech žijú jeho diváci. Ďakujem. Nech žije divadlo!